23. a 24. apríla sa letisko v Holíči stalo miestom už 16. ročníka medzinárodnej súťaže rádiom riadených bezmotorových modelov kategórie F3E. Podujatie usporiadal modelársky klub Holíč v spolupráci s mestom a miestnym aeroklubom ako súťaž o pohár mesta Holíč, ktorá je zaradená do seriálu Svetového pohára. Súťaž mala i tento raz medzinárodnú účasť. Na štarte sa zišlo 35 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky a Maďarska. Súťažiť prišli úradujúci majster sveta Jan Litva z Levíc, družstvo Českej republiky ako majster Európy a ďalší, ktorí bojujú o účasť v reprezentácii na tohtoročný svetový šampionát v Slovinsku. Úvodný deň sa odlietalo 6 kôl. V nedeľu preteky poznačil silný studený vietor, ktorý sťažil lietanie. Prvých 9 pretekárov postúpilo po absolvovaní základných kôl do finále. Celkovým víťazom sa stal český reprezentant Jiří Duchaň. Druhé miesto obsadil Juraj Adámek z Nitry. Tretí skončil Ľuboš Nemček z Martina. Z dvojice súťažiacich usporiadateľského modelárskeho klubu Holíč sa lepšie umiestnil Milan Morava, ktorý obsadil 22. miesto. Jeho oddielový kolega Jozef Vitásek sa umiestnil na 31. priečke. Poďakovanie patrí organizátorom, časomeračom a tým, ktorí sa postarali o stravu pre všetkých účastníkov. Mestu Holíč patrí vďaka za finančnú podporu, spoločnosti SMM Holíč SRO za materiálnu pomoc a miestnemu aeroklubu za spoluprácu pri organizácii súťaže. Súťaž mala vysokú športovú úroveň a bola technicky dobre pripravená. Svedčí o tom aj skutočnosť, že predseda klubu leteckých modelárov Slovenska ponúkol organizátorskému klubu možnosť zorganizovať majstrovstvá Európy 2019 v Holíči.